spíte dobre? A ak áno, koľko v priemere asi tak spíte? Veľmi málo. A prečo? Čím to je spôsobené? Tak je tým rozmýšľaním, že človek sa rozmýšľa nad tým, že ako čo bude, aj keď sa snažím myslieť na to pozitívne, ale tu vlastne ide o viac aj o zamestnania vlastne, o všetko. Čiže človek tak nemôže zaspať, lebo veľa má myšlienok v hlave a nedá sa mu potom zaspať, že? Samozrejme, je to tým. Je to akože celkovo táto situácia každému na psychiku. Ako tá nespavosť na vás vplýva cez deň? Ste viac unavená a snažíte sa to potom po prípade dospať alebo inak si oddychnúť? Ale nie, akože nie je to až také strašné, že by som ozaj nespávala, lebo čo? Samozrejme, by som potom nemohla vykonávať svoju prácu, ktorú vykonávam a veľmi rada ju vykonávam. Nakoľko sme boli obmedzení taxikári, nemôžeme voziť ľudí. Niektorí to nie, že väčšina to nerespektuje. Vlastne vozia sa aj tak, bohužiaľ, na čierno, čo nevedia, čo robia, čo spôsobujú, ale my nosíme len nákupy. Poďme ešte k tomu spánku. Veľa ľudí v domácnosti, hlavne partnerov, trápi, povedzme, že jeden z tých druhých chrápe a potom sa musí odsťahovať do vedľašej izby. U nás to nehrozí. My máme medzi sebou ešte aj rukšírika. Ten chrápe najviac. A ten sa vyspí najlepšie, že? Ten sa vyspí najlepšie, ten problémy nemá. A tak máte možno nejaký recept? Ja neviem, aj ste skúšali, že keď ste nemohli zaspať, že nejaký recept, vyslovene dám si nejaký čaj, alebo počítam ovečky, alebo ja neviem čo. Ja keď prídem domov z práce, tak si urobím samozrejme vaňu, kde si oddychnem, urobím si metový čaj a potom už snažím sa akože nemyslieť na, ako som povedala, len pozitívne. Lebo veríme všetci tomu, že to všetko prejde a bude zase všetko OK. Ako dlho spíte a máte dobrý spánok, alebo práve naopak máte taký prerušovaný spánok? Ako aj predtým. A to je aký? No tak akože spím od 10. do rána do 5. 6. Tak ako obyčajne. A mávate dobrý spánok, alebo sa zvyknete v noci budiť? No zobudím sa. Každý sa zobudí v noci. Tak potrebuje na CV, hej? No tak. Niekedy bývajú nastávajú také problémy, že jeden z partnerov nemôže spávať, lebo ten druhý, povedzme, napríklad škrípe zubami alebo chrápe. Máte u vás také niečo? My sme obidvaja naraz hore zhruba, aj v noci. Mm-hmm. Keď sa zobudíme. Jeden ide na záchod, druhý ide za ním, hotovo. Á, tak vy to už máte takto... To je ľahké, nie? Vy to už máte takto natrénované, pekne, no. Zosúladené. To stačí už, hej? Koľko hodín tak denne asi spíte a či máte dobrý spánok? Spánok mám dobrý, spím tvrdo a... Tak 7 hodín, 6, 7. Aj sa vám niekedy stalo, že ste sa napríklad nevyspali? Čo bolo toho dôvodom? Nie, ja nie. Jaj? Lebo niekedy, keď sú partneri, že jeden z nich chrápe, druhý musí ísť do inej miestnosti. No, partner doma nie je, takže bohužiaľ. No. A čo, ja neviem, povedzme, keď ste ponocovali, alebo teda každý už z nás niekedy mal možno nejakú noc, kedy nespal vôbec. Aj sa vám potom podarilo dospať? Nie, nedospávala som. Nehala som to tak. Zvyknete si niekedy oddychnúť počas dňa, že si pospíte, dáte si šlofíka, alebo... Nie, počas dňa nespávam. Iba noci. A tak vy máte dobrý spánok, predsa len 7 hodín je podľa mňa na dnešnú ponáhľanú dobu super. Máte možno nejaký dobrý tip, že čo robiť pred spaním, aby človek zaspal a spal dobre až do druhého rána? Fúha, tak ja si zapnem televízor a to ma unaví a potom zaspím. To je asi tak najrýchlejšie, najjednoduchšie. Koľko hodín denne spíte, alebo máte dobrý spánok, alebo máte niekedy horší, prerušovaný? Koľko hodín denne spím? Okolo 10. chodím spávať a o tej 6. stávam. Je to pre vás dostatočný počet hodín, koľko spíte? Áno, určite áno. 7-8 hodín mi stačí. Niektorí ľudia majú problémy so spánkom, zvyknú sa budiť, niektorí nemôžu zaspať. Vy takéto problémy nemávate? Ja sa zobudím viackrát v noci, ale otočím sa na druhú stranu a potom znova zaspím. Takže vždycky od malička mám taký spánok, taký krehký. No ale týmto, že nepočujem, lebo dávam si na sluchátko von, tak vtedy ma nič nevyrušuje, tak sa dobre spí. Keď nič nepočujete, žiadne šuchnutie, žiadne myknutie. Niektorí majú možno problém, že oni by sa aj dobre vyspali, ale ich partner možno chrápe, alebo sú to také bežné úsmevné situácie, ktoré ale vedia narobiť šarapatu. Nič také u vás nie je? Nie. Viac menej žijem sám, alebo priateľka príde a tá nechrápe. Takže, a keby aj chrápala, tak ja to nepočujem. A vy nechrápete?
že vraj neho sa párkrát stalo, že si odláhla odo mňa. No to tak niekedy funguje, že ide niekto spať do inej miestnosti radšej, ale každopádne hovoríte, že vy sa dobre vyspíte. Ja viac menej dobre, áno. Áno, teraz ako som ostal od 2011, som nepočujúci viac menej, tak jedinú výhodu to má, že dobre sa spí. Zvyknete si niekedy aj po obede dopriať nejaký šlofík, alebo sa vám stalo, že ste pri niečom zaspali, že ste ani nechceli, ale podarilo sa? Viete čo, ako som z roboty unavený. Mm-hmm. Keď som veľmi unavený, tak si zvyknem aj po obede pospať. Mm-hmm. No, keď nie, alebo keď mám nejaké, keď som mával nejaké aktivity, ktoré teraz už nemám, tak teraz pre televízorom a niekedy mi oči ujdu, no, tak mm-hmm. to je normálna vec. Určite už každému sa stalo, že niekedy prebdel celú noc. Potom ste to niekedy aj dospávali, alebo podarilo sa vám to dospať? Prebdel celú noc? To sa no, tak viete, keď možno niekto ide niekam von, alebo má tú nočnú, má ten režim predsa len iný a potom by to chcel dospať? Ja robím len do obeda. Mm-hmm. Takže ja v noci viac menej spím. Mm-hmm. Pokiaľ nemám nejaké iné problémy, ktoré tak väčšinou spím. Mm-hmm. Toto sa mi málo kedy stáva, takmer vôbec. Koľko hodín denne spíš a či spávaš dobre, alebo máš niekedy tak, že sa ti nedá zaspať, alebo sa v noci budíš? Dá sa mi spať, v pohode. Takže máš dobrý spánok, nič sa nezobudí? Mm. Alebo je niečo také, čo ťa zobudí? Ani nie, iba budík. Ani nočné mori? Mm. A koľko tak spávaš zhruba? Povieš mi, koľko hodín? Fú, neviem, niekedy 7, niekedy 9, niekedy 8, tak. Tak to je pekný spánok. Mm-hmm. A vieš nám aj poradiť, čo robiť, aby sme sa dobre vyspali? To neviem, lebo každý má vlastný. Mm-hmm. A čo sú rodinci alebo rodičia? Ty tiež dobre spia? Áno, len otcino, keď ide do roboty, tak zle ono spáva, lebo musí hneď ísť aj do roboty o 5. stávať. Mm-hmm. Takže sa málo vyspí. Mm-hmm. A nie taká situácia u vás, že jeden z rodičov chrápe a ten druhý musí ísť spať do inej miestnosti? Ani nie. Oni sú zvyknutí už. Dobre, a niekedy už sa ti stalo, napríklad ja viem, že teda hovoríš, že dobre spíš, ale že si niekedy neprespal celú noc, že si bol hore celú noc. Stalo sa ti to už? Fú, nie, ešte nie. A zvykneš si niekedy aj cez deň pospať? Že po obede trošku zdriemnúť, oddychnúť si na chvíľu? No, zvykol som cez školu, keď ma vyčerpala škola, ale teraz... A takže po škole, nie v škole. Mhm. Takže keď si prišiel vyčerpaný zo školy, tak si sa aj musel oddychnúť, že? Áno. A pri televízore zvykneš? Alebo sa ti podarilo už niekedy zaspať? Fú, nie ešte. Ešte. Asi boli dobre zaujímavé filmy, že? Mhm. No a nezaspal si niekedy len tak, ja neviem, v aute alebo pri nejakej činnosti? Áno, v aute, keď ideme niekde na dovolenku alebo niekde ďalej, tak zaspávam väčšinou. A dobre sa ti spáva, alebo sa potom zobudíš taký dolámaný? Skôr dobre sa mi spáva. Toto sme veľmi radi.